Strieborné inteligentné hodinky Xiaomi Vita monitorujú aktivity a športové ciele pomocou farebného animovaného displeja a ponúkajú niekoľko jazykov vrátane slovenčiny. Výdrž batérie je až 7 dní a sú vodotesné podľa IP68. Hodinky majú moderný dizajn, sú vyrobené z nerdzavejúcej ocele a majú kompaktné rozmery ideálne na ženskú ruku. Hodinky Xiaomi Vita Silver ponúkajú výber ciferníkov, stopky, časovač, budík, ovládanie mobilného fotoaparátu a kalendár na sledovanie menštruačného cyklu. Medzi štandardné funkcie patrí krokomer, monitor srdcového tepu, monitor krvného tlaku, oximeter a monitor spánku. Ponúka tiež 6 športových režimov. Z Alza Plus si teraz môžete nechať bezplatne doručiť výrobok do ktorejkoľvek z našich predajní. V prípade menších balíkov môžete využiť ktorýkoľvek Alza Box vo vašom okolí. Okrem toho má nakupovanie na Alze niekoľko výhod. Ponúkame širokú sieť Alza Boxov po celom Slovensku, doručujeme aj cez víkendy a akceptujeme rôzne spôsoby platby vrátane kryptomien. Zákaznícka linka je k dispozícii 24 hodín denne. Nájdete u nás podrobné informácie a používateľské recenzie k našim produktom.